Dobrý deň, milí priatelia. Na tomto videu si ukážeme, ako otestovať hypotézy pomocou chi kvadrátu. Predstavte si, že sa na vás vedúci obrátil s požiadavkou, že chce zaviesť kľúčový ukazovateľ hodnotenia spokojnosti zamestnancov a chce vedieť, či atmosféra na pracovisku ovplyvňuje tento ukazovateľ. Vy sa rozhodnete pre výskum a najlepšou metódou v tomto prípade je napríklad chi kvadrát. Čiže postavíte si základný cieľ výskumu. Cieľom je zistiť vplyv pracovnej atmosféry na spokojnosť zamestnancov. Položíte si výskumnú otázku. Má pracovná atmosféra z pohľadu rodovej rovnosti vplyv na spokojnosť? Postavíte si na základe tejto výskumnej otázky hypotézu. Pracovná atmosféra z pohľadu rodovej rovnosti má pozitívny vplyv na atmosféru podniku. K tomu, aby ste mohli overiť túto hypotézu, potrebujete urobiť výskum, tak si sformulujete dotazníkové otázky. Prvá otázka sa týka rodu, či sa jedná o muža alebo ženu. A druhá otázka môže mať nasledovné znenie. Vnímate pozitívne pracovnú atmosféru v podniku? Na hodnotenie použijete 5-bodovú Likertovú škálu. Urobíte výskum a premenné zapíšete do databázy. Na liste vstupy vidíte výstup z výskumu od bunky C12 po bunku C78, riadok 68 tabuľky. Máte odpovede z prvej otázky muž, žena a premenu 2, otázku 2, odpovede máte zasa v stĺpci D od bunky D12 po D78 alebo 67. riadok tabuľky. V prípade, že chcete urobiť kvalitnejší výskum, odporúčame previesť si tieto textové hodnoty na číselné. Urobíte to pomocou funkcie VLOOKUP a tabuliek, kde urobíte prevod textu na čísla. Následne zadefinujeme v tabuľke v bunke F12 funkciu VLOOKUP, kde hľadáme pojem žena v tabuľke premena 1. Ak ho nájdeme, v stĺpca 2 zoberieme číselnú hodnotu, potvrdíme jednoznačne nulovú vzorci na konci, no a nakopírujeme do pospolu. Dvojitým poklikaním sa nám tabuľka vyplní a vlastne sa nám rozdelia. Vidíme napríklad, že v riadku 17 alebo riadku 6 tabuľky je muž, vidíme tam číslo 2. Podobne urobíme aj pre menu 2. Dáme si tú Likertovú škálu, áno, skôr áno, neviem, skôr nie, nie. Obodujeme a prevedieme cez funkciu VLOOKUP. Následne prejdeme do výpočtu chi kvadrátu, nájdeme ho na liste chi, robí sa cez kontingenčnú tabuľku vpravo s názvom aktuálne údaje, je tam napísaná aj kontingenčná tabuľka. Stačí stlačiť pravé tlačidlo myši a dať obnoviť datovú základňu a uvidíte nasledovný výstup. V prípade, že používate iný počet stĺpcov, iný počet riadkov, odporúčame si na základe výstupu a zostavenej kontingenčnej tabuľky upraviť tabuľky vľavo, tým, že kopírujete vždy vzorec v bunke v ľavom hornom rohu smerom nadol. Je nadstavený tak, že pri rozšírení tabuľky vám rovnomerne vyplní vzorcom. Používame tieto vzorce na výpočet očakávaných údajov. Vidíte tu vzorec, ako sme ho vypočítali, čiže násobili sme celkový súčet riadku celkovým súčtom stĺpca a predelili sme to celkovým súčtom tabuľky. Tak sme postupovali pri každej bunke, môžete to vidieť na nasledovnom príklade. Následne v tabuľke chi kvadrát je prepočet chi kvadrátu. Podobne, ak rozšírite tieto tabuľky, potrebujete rozšíriť aj túto, aby boli identické. Pre tých, ktorí robia v Exceli dlhšie a sú v ňom pokročilejší, to nebude žiaden problém a môže to trvať niekoľko minút. Takisto urobíme výpočet chi kvadrátu. Počíta sa tak, že od aktuálnych údajov odpočítavame očakávané údaje, umocňujeme na druhu, preto je aj názov chi kvadrát a predelíme to hodnotou
očakávanou. Takto si vypočítame tabuľku, spočítame hodnoty, v celkovom súčte dostávame hodnotu 4,917 v tomto príklade. Zároveň vieme, že táto hodnota je chi kvadrát, ktorý sme chceli vypočítať. Vypočítame si ďalej počet stupňov voľnosti. Spočítame tak, že je to počet riadkov minus 1 plus počet stĺpcov minus 1. Vidíme, že je to 4 a pre hodnotu stupňov voľnosti 4 pomocou funkcie h in v pre 0,05 alfa a stupňov voľnosti 4 vypočítame si očakávanú kritickú hodnotu, je 9,48. Vidíme, že táto hodnota je vyššia ako hodnota chi kvadrátu a hypotézu prijímame. Toto je výpočtová časť, postup výpočtu môžete vidieť v tabuľke vpravo hore, kde je to presne popísané. Výstup je formou dashboardu, ktorý vlastne umiestnite do svojej vedeckej práce a máte kvalitný výstup. Prezentujeme ho v nasledovnej podobe. Vidíte tu dashboard, v ktorom sú uvedené výstupy výskumu, čiže testovanie hypotézy, cieľ výskumu, výskumná otázka, hypotéza, otázka 1, 2, počet stupňov voľnosti, chi kvadrát, kritická hodnota pre chi kvadrát, potvrdenie, či hypotézu prijímame alebo neprijímame. V prípade, že používame dve premenné, máme tu očakávané aktuálne údaje u mužov, žien. Ak používate viac, je potrebné tieto tabuľky primerane upraviť. Stupeň výkonnosti, znázornený týmto potenciometrom, vidíme, že je tu hodnota 4,917 a nedosahuje kritickej hodnoty, je v strede poľa. Vpravo je uvedená frekvenčná analýza pre premenu 1, 2 a v dolnej tabuľke vidíme hodnotu chi kvadrátu, čierna čiara rovnobežná z osou x, kritickú hodnotu a vývoj pre jednotlivé alfa. Tak môžeme presne vidieť aj, ako sme odvodili a potvrdili, či nepotvrdili danú hypotézu. Vidíme, že naša hodnota leží pod touto čiarou, takže ju prijímame. Vpravo máme uvedené výstupy deskriptívnej štatistiky. Ak ich potrebujeme, môžeme ich použiť. Keď nie, stačí použiť ľavú časť dashboardu a vložiť ju do práce. A tým máte vlastne výskum potvrdený a vedúcemu môžete povedať, že vplyv atmosféry na pracovisku má podstatný vplyv aj na ukazovateľ KPI, spokojnosť zamestnancov, a treba pri tom zohľadniť, ako sa na pracovisku cítia ženy a muži. Na túto rodovú rovnosť je potrebné prihliadať. Veríme, že vás toto video zaujalo a chi kvadrát odteraz bude pre vás hračkou. Ďakujem za pozornosť. Viac nájdete na stránke www.dominanta.sk v záložke Excel, kde nájdete aj toto video.